Hej, že zdravím, dobrý náš partie z Lego Matrikeš. Vážený, je to seriózne. Nasadil som si svoju vánočnú čapku a je tu druhý deň z tohto vražedného kalendára. Chlapci, ďakujem za úžasnú podporu, čo tomuto dávate. Ste to vypili, že ja som úplne nadržaný z toho. A dneska tu pre nás máme pripravený špeciálik. Český špeciálik. Pozdrav od našich západných bratov. Vraj nejaké české parádičky. Poďme na to. Po prejdení včerajších levelov mi trošku stúplo sebavedomie. Dúfam, že ja skill. Prvý level je Paradise of Galaxies od Templeroxa. Hard, epičný hard. Štvorhviezdičkový. To ak nedám 20 pokusov. Faka. Tak si zatrest cucnem z tohto corgoňa a všetci dobre viete, ako moc sračkové bývko to je. Povedám to Paradise of Galaxies. Vraj mi to minulý našlagovalo kvôli tomu, že mám zapnutý Smoothfix. Vypneme si Smoothfix. No a poďme to zervatí. Thanks for fair turec. No, and silent. And silent. Come before the storm. Je to ono. A ideš. Come before the storm. Now. Or never. To som. Ja som našiel secret. Ja som nechcel. Ja som zle klikol a našiel som omylom secret. Pane Bože, pome. Lopci, pome. Chasing the sun. Ideme prejsť. Tento level, hide and seek, vip čo je god, v geodeši je najlepší. Obnov ten skill, čo si mal, chcem geode... Faka. Štvrtý pokus, pohoda. Toto je krásny level, skoro som ty vole popri tom spievaní zabudol ohodnotiť. Krásny vyzerá, je to space tematika, chlopci. Normálne sa cítim, jak vo Vegase samé blikačky. Sa mi ľubí aj ten efekt, čo máš pri tvojej lodičke. Krásne zatiaľ, ale teším sa na drop. Vážený, už som tu. Tu som skapal hold. Držíme krásne a poďme na to. A ideš. Hide and seek. Reason and rhyme. Pip, čo je glorious. Zerveme tento krásny level. A je to tam. Chlapci. 5 pokusov, čo si? Cuk. Jo. Bože, 5 pokusov, je to vôbec možné? Jo, mrazí ma chlopci, kam sa dostal môj skill behom jedného dňa. Ďakujem krásne, hodnotím to lajkom. Reason and rhyme, super levelos. Á, sam si z toho mierne rozhodený z tohto levela. A vráme sa na druhú paradičku, českú paradičku. Zdravím všetkých českých priateľov. Je vás na mojom kanáli málo, iba 25% podľa štatistík. Ak si Čech, pošli to prosím svojmu českému kamarátovi. Ja to točím pre vás. Tento pár je pre českých divákov. Tak kde ste všetci? Je vás dvakrát toľko jak Slovákov. A pozratý videjka 25%. Slováci 70, to chválim, cením. Ale kde ste? Chlapci, druhý level. 5386 0535. To je skoro jak keď som v obchode blokoval rožky. Jaký je ten kodik, prosím ťa? 5386 0535. Divine Apokalypse by DJDVD17. Chlapci, pečkový hard epičný. Co si, subs? A spol, to si myslíte, že som až taký noob, že mi dávate hardové levely? Prosím vás, halo? Tak toto videjko nebude ani 3 minúty. Vážený, poďme na to, je to ďalší epičný level, tak dúfam, že budem z toho úplne mimo. A ten D1. O, to vyzerá mystery. O, obláčik. Počkaj, ja som z toho bol, tak by ma až som chcipol. Chlapci, toto je to, čo uvidíš po smrti, keď si viedol dobrý život. Toto je to, čo vidíš po smrti. Keď lajkuješ všetky videá, nemáš adblock a pozerávaš až do konca. Toto je to, čo uvidíš. Toto je sen, chlapci. Tento level to je sen. A už ja som taký dement. Ja som, čo som? Berem späť tie ľahké levely, hej, berem späť. No, sústreť sa, však to nie je ťažké. No a ideš. Dobre, pohoda. To čo je? Fát, ja skapem. Ja som prezidor chcel nejaké epičné... Ja som taký debilko. Že som chcel nejaké epičné levely a mám ich. To som rád. Teraz sa kúkam, ty vole, neviem kam. To, čo sa stalo práve? To, čo bol za skok? V živote som takto neskočil. To čo je? Prečo mi tá kocka random skáče proste?
Čo sa to deje? Doteraz mi tak neskákala. Toto máš to nejaké bagle, chlapče, ale raz mi skočí a raz nie. No však sústreť sa, to je easy loďka, bože, máš 144 Hz. Som vás mal na komentáru, že Fimtro, ty nemáš 144 Hz, ty máš 60. A ty si debilko asi, alebo čo? Že potrebujem 144 Hz myšku. Ty odkiaľ si prišiel, ty vole? Z informatickej školy, alebo čo? Keď ti ríka, že mám 144, tak ja ich mám 144. Občas mi skočí aj na 146, 145 teraz mám. No nezaser sa, však to je easy level, to je easyčko. Iba nevidno až tak tie prekážky, ak tu je proste tak trošku svetlo všade, že si v nebíčku, tak ty nevidíš až tak dobre tie prekážky proste. Vyhovorím sa na to. Ja som kok, takýto. Čo nastalo? Prečo sú tu takéto habaďúry? To na schvál mi robíš zle, alebo čo? Dajte mi krásny level, ktorý nemajú byť ťažký. Ja sa zoserem stokrát na ňom. A ja tu nemáš klikať, aha. Ono sú tam, aha, tam nemáš klikať, to on mi chce pomôcť, iba ja som debilko. On chce pomôcť a počkaj, to je robot, to viem, portále ja už viem, ja sa fackať už nebudem, hej? Portále ja už viem, zase ma hejtili, Fimčo, je 5,5 portálu, čo sa nevieš naučiť, neviem naučiť, chlapci, ja mám proste blok v hlave, ja sa 3 roky neviem naučiť portále, tak ako odo mňa môžeš v Minecrafte čakať, čo je to zase? Ako odo mňa môžeš v Minecrafte čakať, že sa naučím? Občas mu prepína normálne. Že sa naučím? Ja som si nejak myšku zle podržal, aha, tak sorry, to nie je bug, to ja som držal myšku jak debilo. Ja ako to mňa môže čakať, že v kocečkách sa naučím, aký nástroj je na čo, keď za 3 roky, 4 roky geodešu sa neviem naučiť pár portálov. Ja som proste chýbal, keď pán Božko rozdával do Mozgo takú tú časť na pamätanie jednoduchých vecí. Ja som chýbal proste vtedy. No a teraz pozor, hej, tu i takto musíš takto, tu podržíš a musíš držať. Ešte, to čo je za, jaký deš si dal, to čo si zadelil, chlapče. Toto vyzerá dobrú, tento level. Áno, a teraz po 40% máme. Praktis, ja neviem dať harder level takto. Mne blbne myška. Boha, stala 70 eur a zasekáva sa. Tento deš sa mi najviac páči, to je čo? Čo? Ja ho pochválim? A to čo sa teraz deje ako? Čo? Chlapče, ja som našiel chybu. Ha, čo robím zle? Podrž a ideš, to ja sa to naučím, to je UFO. To ja som vedel, že je UFO. To ja už poznám portále. Prečo praktisujem takýto easy level? Prečo vôbec praktisujem takýto easy level? Čo si došlo aj pekle vážený? Čak tu sa nedá, tu nemáš dneska... Aha, to je krásny level. To presne som chcel, krásny level. Iba mám pocit, že som si rozbil myšku. Tu meníš gravitáciu bez orbu. To jak je toto možné, ja mením gravitáciu bez orbu, to je koniec. What the fuck, to nemôžeš. That's illegal. No mení gravitáciu, to je... Čo za level, kde meníš, to čo je? To je, ja som z toho zmečený. Toto je kus náročnú, ale my to dáme, chlapci, my to dáme. Toto ale nie je peťkový hard, to je podľa mňa taký šestkový. Tam som ja! Čo? Čo? To je najväčšie prekvapko pre mňa. Tá som ja, čo? Proste ja dostanem level, že nejaký jeden z topkových českých pekných levelov a je tam moje meno, čo? To úplne poteší. To je že what the fuck moment, čo? Ja som sa kus mimo teraz. To je, čo tam robí moje meno? Ďakujem. What the fuck? To je, ja teraz budem kúsok z toho mimo, ale to je, dostaneš pekný level do série, proste nejaký pekný levelov a vidíš tam zrazu svoje meno, to ťa nenaserá ani tento bug. Čo proste? What the fuck? A čo nás to myškou? Ja neviem, ale nie je zaseknutá, to je podľa mňa v tom leveli, však v žiadnom mi to nebolo. Skapem z teba, ty vole. Normálne. Najviac poteší. To ťa nenaserá ani takáto smrť. Nenaserá. Dobre, prvú časť som zvládol, pomeň na to, chlopci. Tam je ten demetný dash orb. Ja by som ho zakázal. Hop. What the fuck proste? No. Cuk, prosím teraz neskap, to je easy level. To dáš, trénoval si to, hral si to, prejdeš to, poď, kľud, klídeček, kľud, drž, kľud, pohoda, easy upo, tu sa nemôžeš dostať, Fifčo, tu sa nemôžeš dostať, epičná hudbička ti hrá. Ja som taký debilko, sprostý. No, ja som to trafil na podruhé. Ježiši Kristi, ja som netrafil. Čo je? A ich som znovu naučil, ale nechcem to zakriknúť. Bože, toto dosrať. To iba debil dosrať túto časť. To nie je reálne toto, aby som dostala znova. Nemôže sa to stať, prosím. Poj. No. Teraz. Čo tam teraz bude? Ja si nepamätám. Nepamätám si. Kľud. Poj.
Bože, epičná hudba, chlapci, epičná hudba. Prosím, prejdi to. Prosím, poď. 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 No. Blzo. Prosím! Jo! Jaké démona prejde pred pocí! Pane Bože, chlapci! Toto bol, pivko, pozeraj, toto bol druhý deň z tohto 9. kalendára. Čiže sa na vás zajtra. Ďakujem za vašu podporu, za vaše sledovanie, lajky, odberie zielačky. Majte krásny deň. Lúča s vami, pivko. Čus. Ježiši, normálne, pochválim sa. Doba točenia 22 minút. Ježiš, to je sen. Toto nebudeš zažívať každý deň, čo váš si takýchto dní. Nevdevať.